Milí siedmáci, som Libuša Simendičová a dnes budem vás ja učiť zemepis. Pred nami je metodická jednotka s názvom Kanada. Predtým, ako čo začneme s prednáškou, poprosila by som vás, ak náhodou ste neschystali si atlas, a tí, čo si schystali, aby si otvorili atlas na fyzicko-zemepisnej mape Kanada, lebo budeme ju používať behom tejto výuky. Predtým, ako čo začneme rozprávať, kým vy ešte sa chystáte, otvárate si atlas, chcela by som vás informovať o práci na tejto hodine. Nebudem vám spomínať ani fyzicko-zemepisné charakteristiky Kanady, lebo to ste už robili na minulých hodinách, keď ste ešte boli tu v škole, v lavicách. Teraz sa sústredíme iba len na Kanadu, na špecifické niektoré veci. Milí žiaci, môžeme? No tak ideme. Znamená Kanada. Ako čo viete, že Kanada po veľkosti, po svojej rozlohy, je druhou krajinou na svete. Nachádza sa v Severnej Amerike a zaberá jej severnú polovicu. Čo sa týka hraníc, v rovnobežkovom smere tiahne sa od Atlantického oceánu až po Tichý oceán. A v poludníkovom smere tiahne sa od hranice so Spojenými štátmi americkými na juhu až na sever po Severný ľadový oceán. Znamená hranice, na západe máme Tichý oceán alebo Pacifik, na východe Atlantický oceán, na severe Severný ľadový oceán a na juhu máme hranicu Spojenými štátmi americkými. Kanada, často ju volajú ako krajina prisťahovalcov. Väčšina obyvateľstva má anglosaský a francúzsky pôvod. Aj preto je logicky, že v Kanade sú dva úradné jazyky, a to anglícky a francúzsky. Čoraz početnejší sú i obyvatelia pôvodom z Ázie, presnejšie z Číny. Ale musíme povedať, že údaje nám vravia, čo sa týka obyvateľov, že čoraz menej jest to pôvodných obyvateľov. My vieme, že pôvodní obyvateľia Kanady sú Indiáni a Inuiti. Dnes Inuitov je iba 45 tisíc. A oni žijú v arktických pobrežiach. Tu máme jeden obrázok tých Inuitov a situácia taktiež je zlá, čo sa týka Indiánov, lebo v celkovom obyvateľstve dnes je iba 1,5% Indiánov. Čo sa týka prírodných bohatstiev Kanady, na prvom mieste sú tu lesy. Taktiež máme nerasty, fosílne palivá, vodná energia a úrodná pôda. Pôjdeme radom. Znamená, prvo budeme rozprávať o lesoch, lebo lesy sú veľkými prírodnými bohatstvom Kanady a oni sa tiahnu od Tichého oceánu na západe až po Atlantický oceán na východe. Tiahnu sa po podobe pásma, ktorý je široký, až 2000 a niekde 1000 kilometrov. Najviacej máme ihličnaté stromy a tu máme početné druhy. Ale vo východnej Kanade máme lesy javora. Práve vám tieto lesy ukazujem, lebo list javora v jesenej farbe je istý ako na kanadskej štátnej vlajke. Vlastne to je ich symbolom, čo si môžeme vidieť
znamená, tu máme znázornenú ich vlajku, kde sa vidí, znamená ten list javora. Kanada, keďže má bohatstvo lesov, patrí medzi najväčších svetových výrobcov dreveného stativa a papiera. Túto mapu istotne, že už poznáte, lebo ste ju spracovali, keď ste boli v škole, v tej úvodnej časti Severnej Ameriky. A ona nám ukazuje tie nerasty, čiže nerastné zásoby Kanady a ich podiel v celosvetových zásobách. Prírodné bohatstvo Kanady sú i fosílne palivá. Výrobou zemného plynu a ropy Kanada je medzi prvými 10 krajinami sveta. Bolo by logicky, že je aj medzi prvými napríklad 10 krajinami sveta aj po vývoze. Ale nie je. Dôvod tomu je, že Kanada je i jedným z najväčších spotrebiteľov energie na svete. Rozprávať o Kanady a nespomenúť vodnú energiu, to je nemožno. Lebo keď si pozrieme len túto hydrografickú mapu, vidíme bohatstvo aj riek a jazier. Teraz by som vás poprosila, aby ste spolu so mňou hľadali. Ideme prvo Veľké medvedie jazero. Trochu južnejšie nachádza sa nám jazero Otrokov. Ešte južnejšie nachádza sa Winnipeg jazero alebo Winnipegské jazero. Veľké jazera máme celkom na juhu a to je Huron, Erie, Ontario. Nemôžeme spomenúť hydrografiu bez toho, aby sme nespomenuli rieky. Známa rieka v Kanade je rieka Mackenzie. Taktiež je veľmi známa rieka aj rieka Svätého Vavrinca. Skrz čoho spomíname aj rieky? Lebo zvlášť rieky majú ten obrovský potenciál a preto Kanada patrí medzi popredných svetových výrobcov aj elektriny. Prírodné bohatstvo Kanady je aj úrodná pôda. Aj keď len 5% kanadského územia má obrabateľnú pôdu, Kanade predsa patrí jedno z popredných miest na svete s celkovou produkciou pšenice a obilnín. Keď sme sa spoznali s hlavnými prírodnými bohatstvami Kanady, môžeme ísť ďalej. Teraz sa spoznáme s regiónami Kanady. Na tomto obrázku môžete vidieť, že môžeme Kanadu rozdeliť na 4 celky. Máme západnú Kanadu, teritória Kanady, centrálnu Kanadu a atlantické provincie. Ale máme ešte jedné rozdelenie a to je, že Kanada sa pozostáva z 10 provincií a 3 teritórií. Teraz by som vás poprosila, aby ste zobrali si atlas a spolu budeme všetky tieto provincie a 3 teritórie hľadať. Aby nám bolo ľahšie, aby ste sa vy ľahšie zorientovali na mape, zoberieme si bod celkom na západe, na samom pobreží Tichého oceánu a stadiaľ pôjdeme východne. Znamená, prvo budeme v južnej časti Kanady napočítovať a potom sa prehodíme na severnú časť. Ak ste prichystaní, ideme. Prvo spomenieme Britskú Kolumbiu.
Vedľa Britskej Kolumbie na východ nachádza sa Alberta. Východnejšie od Alberte je Saskatchewan. Ešte východnejšie je Manitoba. Ešte východnejšie Ontario. A ešte východnejšie máme Quebec. Celkom na pobreží Atlantického oceánu máme Newfoundland a Labrador, ale máme aj New Brunswick, Nové Škótsko a ostrov princa Edwarda. Mám nádej, že vám nebolo ťažko nájsť a pokračujeme ďalej. Znamená, teraz ideme toko severnejšiu časť a tu máme. Na západe celkom je Yukon. Východnejšie od Yukonu je severozápadné teritória a celkom na východe je Nunavut. Teraz, keďže už vieme, aj koľko máme provincií, aj koľko máme teritórií, teraz sa zoznámime nie so všetkými samozrejme, ale niektoré ako ukážkové vám teraz podám. Prvo sa porozprávame o Quebecu. Ako čo som pred chvíľou ukázala, Quebec je najväčšia kanadská provincia a úrodnú pôdu majú tu dosť. A zvlášť majú vokol rieky Svätého Vavrinca. Práve táto oblasť je aj najúrodnejšia, aj najľudnatejšia. Musíme vedieť aj tú charakteristiku Quebecu, že vyrába najviac elektriny v Kanade. Nasledovný na rade nám je Ontario. Ontario má najúrodnejšiu pôdu, ale tu sa ťaží aspoň takmer polovica všetkých nerastov v Kanade. Južné Ontario je priemyselne najvyspelejšia časť Kanady. Britská Kolumbia je provincia, ktorá sa nachádza celkom na západe. Je to hornatá provincia. Oceánske prúdy zmierňujú jej podnebie a preto temperatúra tu veľmi málo je pod nulou. Britská Kolumbia je prvá v Kanade výrobou dreveného statíva, celulózy a papiera. Tu je vyspelé aj baníctvo, ale aj rybárstvo. Yukon. Yukon, aj keď je rozlohou dvojnásobne väčšou od rozlohy Veľkej Británii, má iba 30 tisíc obyvateľov. Hlavným hospodárskym odvetvím je tu baníctvo. Najviac sa tu ťaží zlato, striebro, olovo, zink. Významným hospodárskym odvetviam sú tu aj rybolov a poľovníctvo. Milí žiaci, dozvedeli sme sa mnoho toho o Kanade. Tuším, že budete aj doma ešte pátrať po nejakých druhých informácií, aby ste si tieto vedomosti ešte rozšírili. Ale najprv nech si zopakujeme, čo sme sa naučili dnes. Rozprávali sme o tom, že je Kanada druhou krajinou v svete po rozlohu. Vraveli sme, že sa tiahne od Atlantického po Tichý oceán a od Severného ľadového oceánu až po hranicu so Spojenými štátmi americkými. Taktiež
sme sa naučili aj, že väčšina obyvateľstva má anglosánsky a francúzsky pôvod. Rozprávali sme aj o tom, že pôvodní obyvateľia Kanady sú Indiáni a Inuiti. Prírodné bohatstva Kanady sme si napočítali a vysvetlili. Rozprávali sme o lesoch, nerasty, fosílne palivá, vodná energia a úrodná voda, že je veľkým prírodným bohatstvom. Taktiež sme sa naučili, že Kanada pozostáva z 10 provincií a 3 teritórií. Zopakujeme si len ich. Britská Kolumbia, Alberta, Saskatchewan, Manitoba, Ontario, Quebec, New Brunswick, Nové Škótsko, ostrov Princa Edwarda, Newfoundland a Labrador, Yukon, severozápadné teritória a Nunavut. Ďakujem vám veľmi na pozornosti. Zostaňte mi usmiatí a zdraví. Dovidenia.